Vítam vás, dámy. Som veľmi rada, že ste nabrali odvahu ísť k nám do relácie. Verím, že ste mali príjemnú skúsenosť. Tento týždeň znela téma Prepy Modern. Podmienkou bolo mať golierík, ale my sme od vás chceli, aby ste vychádzali z takých tých študentských uniforiem, aby ste mali zemité farby, aby ste sa nebali vrstvenia rôznych karovaných vzorov a aby ste sa teda nechali touto témou trošku viac uniesť. Povedala by som rovno, že není to za nás oboch týždeň, kde máme pocit, že každá z vás na 100% pochopila tému, ale to si povieme v hodnotení. Tak môžeme rovno začať pondelkom. Ja možno iba tak doplním jemu, že možno ani nie, že ste nepochopili, ale skôr nevyužili potenciál tejto témy. Keď sa takto na to pozriem, tak asi ťažko by som uhádol, že akú tému sme tento týždeň riešili. Nebudeme to úplne naťahovať, vyhlásime najprv víťazku, aby si to patrične užila a potom samozrejme bude už nám jasné a neopomenieme ani tú druhú. Takže víťazkou v týždni, kde sme riešili štýl prepy, sa stáva... Poviem to ja? Áno, povedz, okay. Dopravím ti to. Lela! Ďakujem. Čo znamená, že na druhom mieste je Jasmín. Gratulujeme. Ja sa nesmierne teším. Fakt, veľmi, veľmi, veľmi ma to dojalo. Teším sa, ešte tu budem asi strebávať dlho. Naozaj vám úprimne blahoželáme víťazke aj k výhre 500 eur, ktoré môžeš investovať, možno vytunovať si tento outfit, ak sa ti prepy štýl možno zapáčil. Asi to nie je úplne tvoj štýl, ale dá sa s ním veľmi pekne pracovať aj v takých súčasných verziách a môže pôsobiť aj veľmi fresh a streetovo. Vám užite si, asi prepí vás nechytilo za srdce, nevadí, moda je v tom čarovná, že tých štýlov je veľa a každý si vie nájsť to svoje. Užívajte si práve to svoje a v čom sa cítite dobre. Ďakujeme vám. Ďakujeme. Ďakujeme. Ďakujeme.